predstav si, že sa s niekým rozprávaš a ešte skôr, než dopovie vetu, niečo vnútri ti povie: toto nie je úplne pravda. Nie je to mágia. Je to schopnosť čítať realitu hlbšie než len cez slová. Dnes sa pozrieme na to, prečo ľudia klamú, ako spoznať manipuláciu a ako zostať pokojný, aj keď vidíš pravdu. Predstav si, že stojíš pred človekom a počúvaš jeho príbeh. Slová znejú presvedčivo. Tvár vyzerá pokojná. A predsa niekde hlboko vnútri cítiš tichý signál, že niečo nie je úplne pravda. Prečo vlastne ľudia klamú? Nevždy je to zo zlého úmyslu. Niekedy klameme, aby sme niečo získali, niekedy, aby sme sa ochránili, a niekedy preto, že sme si svoj vlastný príbeh zopakovali toľkokrát, až sme mu začali veriť. A tu je prvá dôležitá vec. Nie každý, kto hovorí nepravdu, je klamár. Niektorí ľudia len žijú vo vlastnej verzii reality. Ale existuje rozdiel medzi človekom, ktorý verí svojmu príbehu, a človekom, ktorý vedome manipuluje. Keď človek hovorí pravdu, jeho myseľ si nemusí nič pamätať. Príbeh jednoducho plynie. Detaily prichádzajú prirodzene, aj keď nie sú dokonalé. Keď človek klame, mozog musí robiť dve veci naraz. Vymýšľať príbeh a zároveň kontrolovať, aby sa nezamotal. A práve tam vznikajú malé praskliny. Nie vždy v slovách, často v energii. A existujú 3 signály klamstva, ktoré si väčšina ľudí nikdy nevšíma. Prvý signál je zvláštna presnosť. Keď človek klame, snaží sa často príbeh príliš kontrolovať. Pamätá si presné čísla, presné časy, presné detaily, ale keď sa spýtaš na jednoduchú vec, zrazu zaváha, pretože pravda je živá. Klamstvo je naprogramované. Druhý signál je nesúlad medzi telom a slovami. Ústa hovoria pokojne, ale telo je napäté, ramená stuhnú. Ruky sa začnú dotýkať tváre. Objaví sa krátka mikropauza pred odpoveďou. Nie preto, že každý klamár odvracia pohľad, ale preto, že telo musí niesť váhu dvoch realít naraz. Tretí signál je prehnaná obrana. Len položíš jednoduchú otázku a človek reaguje, ako by bol obvinený z niečoho veľkého. Začne vysvetľovať viac, než je potrebné. Začne sa obhajovať, aj keď ho nikto neobvinil. Pravda totiž nepotrebuje tak veľa obrany. Ale tu prichádza ešte dôležitejšia otázka. Čo robiť, keď vidíš manipulátora? Mnoho ľudí si myslí, že ho musia odhaliť, že ho musia usvedčiť. Ale manipulátori žijú z energie konfliktu. Keď reaguješ silnou emóciou, dávaš im presne to, čo chcú. Preto existujú 3 jednoduché pravidlá vedomého pokoja. Prvé pravidlo: neponáhľaj sa reagovať. Ticho je často silnejšie než okamžitá odpoveď. Druhé pravidlo: pýtaj sa jednoduché otázky. Nie útočné. Len pokojné. Manipulátor sa často zamotá vo vlastnom príbehu sám. A tretie pravidlo: nie vždy musíš bojovať. Niekedy najväčšia múdrosť je jednoducho vidieť pravdu a nepustiť do toho svoju energiu. Pretože človek, ktorý manipuluje, často potrebuje reakciu druhých, aby jeho hra pokračovala. A keď nedostane energiu konfliktu, jeho príbeh začne strácať silu. A nakoniec sa vždy ukáže jednoduché pravidlo života. Keď človek žije 2 reality naraz, skôr či neskôr sa zamotá a pravda sa začne objavovať sama. Na konci je dobre poznať ešte 5 typov manipulátorov, ktorých môžeš v živote stretnúť. Prvý je obetný manipulátor. Tvári sa ako obet sveta, aby v tebe vyvolal pocit viny. Druhý je šarmantný manipulátor. Je veľmi milý, veľmi presvedčivý, ale jeho cieľom je vždy niečo získať. Tretí je chaotický manipulátor. Mení príbehy tak často, že sa v nich nikto nevyzná. Štvrtý je agresívny manipulátor. Keď ho konfrontuješ, reaguje hnevom, aby ťa zastrašil. A piatý je tichý manipulátor. Nepovie veľa, ale nechá ťa pochybovať o sebe. Keď ich začneš rozpoznávať, zistíš jednu zaujímavú vec. Nemusíš s nimi bojovať, stačí vidieť pravdu. A na konci si zapamätaj ešte jednu hlbokú múdrosť. Ľudia, ktorí majú dobrú intuíciu, často vyzerajú naivní. Nie preto, že by nevideli pravdu, ale preto, že sa rozhodli nevstúpiť do každého konfliktu. A to je v skutočnosti jedna z najväčších síl vedomého človeka. Preto sa uč počúvať nielen slová, ale aj ticho medzi nimi. Pretože práve tam sa pravda ukazuje najčistejšie.